je Češky, prebaču starého, mám juha, svobody, je jdu na něho. Vy se čudujete, co rozmýšláte, má se cít a přešla jste se, nechce se židlem pre sebe, do sebe, na sebe, jak do hora zřeči hon. To taky slovo, víte. Já to jsem povedal, do sebe, na sebe, do hora zřeči hon. Tak to rozmýšláte a můžete se pozastavit nad tím, znat se nad tím. Co vyšla naša slovenská televizia? To nie, že u mě v krvi jenom 27 filmy bude vysílané. A kdo je raditel televizí? Micho, bývalý plný lachar z Markýzy. A co? A tím vedení televizí nikdo, nikdo jich neuvidí. To prekrásné filmy. Prekrásné filmy. Já iba dodám, že byly ohodnotené na mezinárodních festivaloch. No, Čapak u mě dva filmy robí. Čapak, tak. A jeden věc vám Čecha moja. Švetovú druhú cenu vyhral v Dubline. Áno, za Dubline. Ej, ešte v žiadnym piatru. Ale tu, keď sa som ľudovo, tady mi sa dajú také diskriminácia na obyť. A že by sa nepovedzelo, že televízia neslúži ľudovej tvorbe, tam nezdajú, dajú detvu, východnú, terchovú, že tam chlúci tancuje, že naša národ nepretancoval život. Ej, ale prežil. A ja som, či to by sa čítal scénky, a teraz ich vydávam, pretože nemám dlho rozprávať. No, a tu ja keď išiel jednu esenku robiť, tá som musel chodiť po nococh, nespať doma, za pamätníkami, za vedomcami, zbírať spížiči, anekdoty, príhody, starú reč, rekvizity. To je dielo. Budem si ukazovať, a ja sa nevidím do šaty, tiež bola raz. Sluchajte, Dagzi, tu som, na tejto fotke, ale ja, tu slabo vidno. Vidíte, na začiatku folklóru s vystúpením, s večerom. Černým orle. Už 60 ľudí, ja tým rokom prešiel na dresu. To všetko už mŕtve. No. Všetko už mŕtve, no. Tu hádza na môj pokračovanie nasleduje. Aha. Diva, spomienky. Mimo krivian, že sme všade vysúpali. Tu nem stražníci. Už sme myšické staré, a nie to vy, pán Lazorík. Čekaj, ja vôže ti okolie. Spomienky na vysúpovanie, na krivian, na amfiteátru. Mne tu, ja tu hral, to čvíkňu, Kovaja som hral. O Ježišmaria, Kúkaj tu. No. Spomínky číslo 4 slovíka. A tu ona hovorila, keď to bude voľa Boža, mojeho otca i mojej matky, tak musí byť moja. No vidíš, kúkaj. To je múdro. Hej, ovšetí je Češky, prebaču starého, mám juha, svobody, nejdu na neho.